Aloha, ladies and gentlemen, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska to bude teda ten druhý part z tej terárie a môžeme sa na to vrhnúť. Predvčerom sme skončili tu, keď bola noc a keď nás zabili, takže môžeme pokračovať ďalej v hre. Takže ako minule som chcel preskúmávať, čo je okolo mňa, tak sa pohneme ďalej, aby tento diel za niečo stál. Ach joj. No, vypni sa. Ja neviem, jak sa to vypne. No, konečne. OK. Prepačte, ale niekedy sa stane. No. A môžeme ísť ďalej teda. Takže dneska by sa mohli pokročiť v našom domčeku vlastne a mohli by sme ísť aj trochu ťažiť. Tento diel môže byť tak trošku dlhší. A dúfam, že tento diel zomrem čo najmenej. Takže a bojím sa. Sorry. Pekný. Našam zombíkov, ne? Ach jo, už vidím ako si prям. No, som dead. Au. Au, au. Ne. Prečo to nemôže ísť rýchlejšie? Takže zatiaľ som to nehral off screen a asi ani nebudem. Chcem, aby ste videli všetko, čo robím a nemysleli ste si, že ako čitujem alebo givujem sú proste nejaké veci. Chcem to hrať úplne. Ako, nie poza kameru. Aj bobby zombie. Aj scipni už. Aha, to zdráš. Au. Tam máš. Takže vidíte, toto bol profesionálny, neprofesionálny aj útok na zombie, takže no. Takže naťažíme trochu kamení, aby sme si vytvorili teda tú pec a nahradili náš dom týmto cehlami, ako tými kamenými. OK. No také trochu. Ako prvé teda urobíme tú pec. A uvidím ako ďalej. Potom pripravujem možno druhú sériu a to bude multiplayer, takže bude to taký, že tam budú viacerí a bude to mať vždycky napríklad jeden diel a každý diel by tam mohol byť niekto iný a tak. Ale to až keď, čo ja viem, povedzme, táto séria bude mať 20 častí alebo tak. Takže čo dneska teda urobíme je, že rozšírime toto dole, aby sme sa neblokovali už.
a nahradíme to, teda napríklad urobíme tamto skladisko. No to som si ja premyšľal, takže no. Ale ako prvé teda urobíme tú našu slavnú pec. Tak. No, môžeme si vyrobiť aj železo. A asi ešte, a môžeme jednu čestku, a to jednu čestku máme. Copper bricky a grey bricky, takže... A malé kamene, takže ideme asi ťažiť ešte. Potom píšte prosím do komentu, že čo by som mal teda ešte robiť, no. Ty si chytrý, ty sa tu tak dáš. Je to jedno. A potom ešte by sme mohli teda na tie stromy. No. To by bolo asi najlepšie. Nemáme už drevo skoro, takže... A keď doťažím, no tento diel asi na 100% pôjdeme ťažiť. A... Takže pôjdeme nájsť takú tú jaskynu a môžeme tam ísť. A popri tom naťažím trochu dreva. No. Vám zatiaľ stačí, keď tak pôjdeme na budúce. Neviem, na čo som zabudol, a to sú torčky, takže... No, že vytvoríme ich teraz. No, urobíme maximum torček, tak. A tak máme sliviekov, tak ich zabijeme. A poďme teda do tých dolov a potom si tak prídeme pre tam. Jak sa to má, pre tie kamene. Tak. Ideme teda dole až niekde a dúfame, že nájdeme nejaké vzácne kovy, ktoré potrebujeme, napríklad a poďme tu. A potom dúfajme, že vytvoríme aspoň anvil, keď sa vrátime. Tak. Ideme zase dole. Tých vás je tu veľa, takže dúfame, že nám tu niečo dobre padne. Aspoň si zarobíme viacej peniazy. Potom zase by som chcel, aby tento diel mal tých 15 minút, možno. A budem to dávať tak okolo tých 15 minút, no. Aby to nebolo až moc tak dlhé. A aby ste to mohli napríklad kúpiť celé, aby ste sa napríklad preto neludili, ako. No, ďalej. A tak máme železo, takže asi tento diel už budeme mať anvil, ak sa vrátime. Ne, dobre, ja už som sa videl dole. A možno, že ak máme to aj zlato, takže možno, že si urobíme počas zlatý krompáč. Ak od toho zlata nájdeme veľa. No, a to zlata tam teda veľa není, no nevadí. Možno, že ešte nejaké nájdeme. Počkať. A celko je tam dosť ako. Nestačí zatiaľ. Čo by som ešte mal povedať teda, že vám ďakujem, že už na tom prvom videu mám asi 4 lajky a mám tam viacej
zhľadnutí, ako mám tam 40 niečo zhľadnutí, takže vám ďakujem. A teda budem by som chcel povedať, že to For Story by som teda odložil, lebo vyskytli sa menšie problémy s privátnym serverom, kde som hrával a chcem tam hrávať naďalej. Takže máme nejaké s tými problémy a nechcem hovoriť to videa. Takže Forko zatiaľ nebude. Akurát tak možno české som začal zase hrávať. A kamoš ma v tom asi podporuje, lebo požičal mi jeho kuršu plus 18. Takže teraz si chodím vám zarábať do druhej bitvy na Brnko a Kušu, ako vlastne by som mal. Potom ešte čo by som mohol povedať ako mojom channeli, že stále ste mi nenapísali, akú hru by som ešte mohol hrať, tak vás ešte raz teda prosím, napíšte mi čo. Bo ja vôbec nemám nápady, ako čo by sa vám mohlo páčiť. Tam je niečo, ale neviem čo to je. Ja sa v tom moc nevyznám. Teraz som si no. To si dáš prdel. No takže na 100 Pro si budeme vyrábať nový meč. To viem už. Au, a krompáč. Jo. Jeden je dead. Dobre, a druhý je tiež. Takže like a boss. Ty vole, au, ne. To bylo hnusné. A daj. Aj. Ja sa dávam jedného a príde tu druhý. Kokso. Tak nečakane. No. Aspoň, že tá HPčka vypadli teraz. Železo. Konečne. Jejo, trapka. A spustil som ju. Jejo. Takže už je pade na mňa. Keby som vyšiel dole. Takže sa nemusím čoho bať. Takže určite si teda vyťažíme toto. A kopr teraz nebudem ťažiť na čo. Možno akurát tak na Brnko. Počujem, červíka. Počujem ho. Proste to je. Neznačam ho. OK, ťažíme zatiaľ ďalej. Ja si budem teda pripravať čo robiť v ďalších dieloch. Takže, alebo... Jaj, bože. A daj. Lak. No takže konečne sa nám to odlaklo. Dúfam, že to ma bolo počuť aspoň normálne, ak som niečo hovoril a poďme teda ďalej. No. Jo, Minecraft, no neviem, jak sa to tu volá, ale je to ako Minecraftka. Teraz iba vyriešiť, ak by som to prežil, takže... Je tam točka, takže vidíme, OK. Ne. To vyriešil takto. No dobré, zatiaľ si poberieme toto. Bomba. Bomba! A už mám nápad, takže... Vyrobíme si styky. Bombu jednu aspoň. Tak. Aj keď nám to trošku buchne. Aj ja. No aspoň bude mať trošku prečistené. Tam. Takže... uvidíme, aký som dobrý pyrotechnik.
takú plošinku, zase mi to tam naskočilo. Tak. A teraz zoberieme toto. Aha, ja neviem, či sa to tam trafím. Ne. Bože, ja som nevedel, že to tam zostane. O, tak ideme s normálnymi bombami. Ne. Ne. Nusný. Tam máš. Bum. Tak to som chcel. A týchto už zabijem ručne radšej, aby som to moc neničil. No teraz asi než nevidíte, tak prepáčte. A ja si sypnem. Teraz ste pekne videli, ako som sypol. Takže asi ukončím zase tento diel. Takže som zase sypol. Takže zase nové ukončenie. A zase je tradičné ako inak, ale ne. Takže toto bola asi nová naša tá tradícia, že v každom dieli zomreme na konci. Takže asi teda vyrobím ešte to železo z toho, čo sme všetko vyťažili. 25 železa, 1 silver, takže z toho nič moc neurobíme. A 2 goldy, takže z toho tiež nič neurobíme. Myslel som, že toho budeme mať viacej. Prepačte, že budeme z toho mať viacej, ale čo teda narobíme? Ja by som povedal, že vyrobíme asi toto, ale ako by sme potrebovali ešte ten meč a krompač, takže sa kúkneme, koľko čo stojí a či to vlastne vyjde. Takže si tu reťaz asi nevytvoríme, lebo mi to presne vychádza. A to je ešte tento meč. No, tak toto je pekné. Ale je mi to na ničosť. Takže toto môžem konečne teda vyhodiť. Takže máme teda nový meč. A pár nových vecičiek a objavili sme teda tú mineshaftku, ktorú sme totiž to neobjavili normálne ako tak, že by sme sa kúkli aj čo je tam v častke. A tak čo narobíme? No. Takže som teda rád, že ste sa kúkli na môj druhý diel. A ja by som to teda ukončil. Tak, čuste.